Dobrý deň. Vítame vás pri Leopoldovských novinách. Stalo sa to 11 hodín večer, keď jeden muž na Mroštefánikovej ulici narazil do dvoch aut. Druhý riadič auta nie. Vypočutie polície. No, polícia to ešte stále rieši, ale majú zatiaľ nejaké dôkazy, takže čo najskôr dúfam, že to budú mať vyriešené. A čo hovoríte, koľko ľudí bolo zrazených alebo nejak zranených? No, podľa takých oškerov na ceste a na autách asi približne 5 alebo 6 ľudí. Máte ešte nejaké dôkazy? No, našli sme rozliatý alkohol na spodku auta, takže asi to bude kvôli opitému vodičovi. Teď našli telo pod vplyvom alkoholu. Zatiaľ nevedia identifikovať, o jakého človeka sa jedná. Ďakujeme za pozornosť.